Dobrý susedko, a čo tu robíte? Zháňam vianočný stromček. No moment, ale nie je nejaký obrovský. Ale veď práve o to ide. Toho chcete asi pred chatu. Kde pred chatu, do bytu. Nerobte si žarty, 20-metrový strom do bytu. Všetci z nášho bloku sme sa dohodli, že toho roku budeme mať jediný strom. Už čakám len na pilčíka. A to mi, Vary, chcete povedať, že také hebedo si umiestnite rovno pred vchod? Kde pred vchod? Až po 20. poschodie už má každý vyrezanú dieru v podlahe. A to vám, Vary, statik dovolí preraziť všetky panely? Ale čo tam statik? Statik sa rozumie do atmosféry Vianoc. No nič, prajem vám v každom prípade veselé Vianoce a po Vianociach nech vám susedia nezačnú chodiť cez otvory do chladničky. Dobrý šéfko, poslali ma spíliť to ten strom. A to čo chceš s tou pílkou? Vetvičky orezávať? Čo si čakal, gáča so špílkou? Tak to sa vráť na úrad práce a ja rovno vezmem báger a vyrvem strom aj s koreňmi.